Topper TV uvádza mimozemské odpovede. Vo videu Vesmírne odkazy sme si priblížili správy, ktoré sme vedome alebo nevedome odoslali do vesmíru a mohli by byť zachytené inou formou života. Dnes sa pozrieme na zopár prípadov, ktoré by podľa niektorých mohli byť dôkazom, že naše správy niekto zachytil a poslal nám odpoveď. Ako vieme, jednou z najznámejších správ, ktorú sme vytvorili, bola správa Arecibo, odoslaná v roku 1974 smerom k zhluku hviezd M13. Odkaz mal cestovať asi 25 000 rokov tam a 25 000 rokov naspäť. Správa obsahovala základné informácie o sústave, v ktorej počítame, o základných prvkoch, o našej DNA, našej slnečnej sústave a nákres zariadenia, z ktorého správa bola odoslaná. Avšak už v roku 2000 sa objavili tieto zvláštne kruhy v obili v Chilboldne. Symetricky dokonalé dielo vzniklo zo dňa na deň v dobre chránenej oblasti armádneho vysielača, čo vytvorilo ešte viac otáznikov o pôvode správy. Nikto neprikladal nákresu žiadny hĺbší význam až do roku 2001, kedy sa na tom istom poli objavil tento výjav. Obrazec nepredstavoval klasické kruhy v obili, ale človeku podobnú tvár, vytvorenú z dvoch zložiek systémom, ako sa používal pri novinovej tlači. Opäť nikto neprikladal hĺbší zmysel obrazcu, až o 5 dní neskôr, kedy sa objavila táto šokujúca správa. Obrazec sa nápadne podobal na správu Arecibo, ktorú sme odoslali do kozmu 27 rokov pred touto udalosťou. Už na prvý pohľad sa však nejedná o kópiu správy, ale o správu novú. Obsahuje rovnaké princípy kódovania, ale iný obsah. Ak by sa nejednalo o veľmi sofistikovaný a premyslený žart, tak by sa mohlo jednať o odpoveď, ktorá ale nemala prísť ďalších takmer 50 000 rokov. Správa hovorí, že jej odosielatelia používajú obdobný systém na počítanie ako my. Majú podobné prvky s tým, že ich telá obsahujú navyše silikón. Podľa nákresu ich postavy vyzerajú tak, že majú proporcionálne omnoho väčšiu hlavu k telu ako naša rasa. Obsahujú obdobné časti DNA ako my. Vo svojom genóme však majú o 1 048 000 sekvencií viac a teda sú vyspelejší ako my. Ďalej správa hovorí, že odosielatelia obývajú 2 planéty a 4 mesiace svojej hviezdnej sústavy. A nakoniec správy je obrazec zariadenia, z ktorého správu odoslali. Presne ten obrazec, ktorý sa na tomto istom poli objavil pred rokom. O rok neskôr, v roku 2002, bol objavený jeden z najznámejších odkazov zanechaných v obilí. Západne od Winchesteru sa našiel tento obrazec. Humanoidná osoba a pred ňou disk so symbolmi. Tieto symboly predstavovali kódovanie v jazyku ASCII, ktorý slúži na kódovanie písmen, čísel a znakov v počítačovom programovaní. Po prevedení správy do angličtiny a následnom preklade správa hovorí nasledovne. Dajte pozor na tých, ktorí prinášajú falošné dary a na ich nedodržané sľuby. Veľa bude bolesti, ale stále je čas. Verte, že tam vonku je dobro. Správa končí slovami: kanál sa uzatvára. V oboch prípadoch sa jedná o veľmi komplexné diela, ktoré je zložité vyrobiť na počkanie, a v prípade odpovede na signál Arecibo ide o stráženú vojenskú oblasť, v ktorej obrazec vznikol. Nikto sa nikdy neprihlásil k vytvoreniu týchto diel. Otázkou však ostáva, prečo inteligentná civilizácia má potrebu s ľudstvom komunikovať metódou válania obilia. Možno sa im táto metóda osvedčila v iných svetoch, kde je komunikácia pomocou ohnutých klasov zavedeným štandardom. Dnes sme si predstavili možné mimozemské odpovede. Sú odosielateľmi týchto správ skutočne inteligentné bytosti z hlbín vesmíru? Váš názor, prípadné vysvetlenie napíšte dole pod video. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte ho lajkovať, komentovať a odoberať. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte sdielaním. A nakoniec, ako vždy, ďakujeme za vašu pozornosť.